Posadnutí progresívci majú nový fetiš. Kamery. A nie hociaké kamery, ale ruské kamery. Oni vlastne ani ruské nie sú, len časť niektorých komponentov pochádza z Ruska, ale to im vôbec nebráni v tom, čo im ide najlepšie. V šírení paniky a hystérie. A ešte v linčovaní ministra Šutaja Eštoka. Normálne by v denníku N mali Šutajovi Eštokovi postaviť bustu. A ešte Putinovi a Ficovi. Nebyť týchto troch denník N skrachuje. Nemal by o kom písať. Prepáčte, opravujem sa. Nemal by voči komu šíriť živelnú nenávisť. Stratil by tak esenciu svojej existencie. Ale späť ku kamerám. Argumentom vystrašených strážcov morálnej čistoty je vraj národná bezpečnosť. Počujete dobre. 2 kamery v testovacej prevádzke zapojené do interného systému dodávateľa. Tým istým strážcom už ale nevadia desiatky tisíc čínskych telefónov v rukách ľudí po celej republike a možno aj v samotnej redakcii fetišistického denníka N. Pretože aj nenávisť voči Číne sa tam síce v menšej miere ako voči Rusku, ale nosí. Nevadí im ani špionáž spojencov, taká Angela Merkel alebo Sijarto by vedeli hodiny rozprávať. Priatelia, podstata je niekde úplne inde. Progresívci jednoducho potrebujú ministra Šutaja Eštoka byť hlava nehlava. Rovnako ako to robili v prezidentskej kampani s Pellegrinim. Vtedy mu nekončiacim hejtom pomohli vyhrať prezidentské voľby. Tak snáď pomôžu aj teraz v tých parlamentných. Patent na to zjavne majú.